Dobrý deň prajem. Dneska máme krásny deň, aj v apríli. Okrem tých sneživých a daždivých dní bývajú aj krásne dni, slnečné. A rád by som vás pozval touto formou na koncert do Slovenskej filharmonie 16. apríla o 7. večer na stream.filharmonia.sk. Odznejú diela Vasx Nielsen Suchoň. Rád by som vám dal do pozornosti dielo Eugena Suchoňa, samozrejme okrem tých ďalších diel, ktoré som spomenul. Nakoľko je to dielo pre solové husle a veľký orchester, ktoré Eugen Suchoň napísal pôvodne pre svojho brata, ktorý bol huslista. Dielo sa skladá z dvoch častí, fantázie a burlesky. Sú to samostatne napísané skladby, ale nakoniec autor zvážil, že by mohli byť hrané v rámci jedného konceptu, jedného diela. Veľkého koncertantného diela pre solové husle a veľký orchester. Takže teším sa na vás 16. apríla o 7. večer stream.filharmonia.sk. Moje meno, tí, ktorí ma nepoznajú, je Jarolím Emanuel Ružička, som koncertným majstrom Slovenskej filharmonie a teším sa na vašu účasť.